Ahojte. Dnes čosi o logických funkciách. Základná logická funkcia v Exceli je funkcia if. Je zložená z podmienky, kde najčastejšie porovnávame hodnoty. Druhá časť tejto funkcie sa vykoná, ak je podmienka splnená. No a tretia časť sa vykoná, ak podmienka splnená nebola. V druhej a tretej časti môže byť zapísaná hodnota, text v úvodzovkách, iná funkcia alebo odkaz na bunku. Funkciu začneme písať znamienkom rovná sa if zátvorka. V našom prípade budeme zisťovať, či je množstvo ovocia v sklade menšie ako nastavená hraničná hodnota. Ak je táto podmienka splnená, napíšeme text málo. Ak splnená nie je, vypočítame celkovú hodnotu presne tak, ako v stĺpci D. Teraz, ak budeme meniť hraničnú hodnotu, vieme zistiť, ktorých produktov máme málo a musíme ich dokúpiť. Zopakujeme funkciu if, ale teraz do podmienky vložíme inú funkciu. V tomto prípade to bude funkcia left, ktorá odreže zo zadaného textu toľko písmen, koľko nastavíme. V našom prípade jedno písmeno, čiže číslo 1. Toto písmeno porovnáme s písmenom v pripravenej bunke. Ak sú tieto dve písmená rovnaké, chceme, aby Excel napísal číslo 1 a ak nie sú rovnaké, aby nenapísal nič. Pre zápis ničoho musíme napísať dve úvodzovky za sebou, inak by Excel napísal false v miestach, kde nebola podmienka splnená. Teraz môžeme písmeno ľubovoľne meniť a Excel vypíše číslo 1 v tých riadkoch, kde názov produktu začína rovnakým písmenom. Funkcia ifs. Túto funkciu vieme použiť tam, kde chceme zadať viac za sebou idúcich podmienok. Vždy ich zadávame vo formáte test a čo sa má spraviť v prípade, že bola podmienka v tomto teste splnená. Ak nebola splnená podmienka v prvom teste, Excel pokračuje ďalším testom. V tomto príklade chceme rozdeliť produkty do hmotnostných skupín. Postupne zadávame jednotlivé porovnania a po bodkočiarke aj odpoveď. Nesmieme zabudnúť na zamknutie bunky pomocou F4, aby sme mohli funkciu kopírovať. Napríklad v bunke J16 môžeme vidieť, že hodnota bunky C16 je 150 gramov a teda nesplnila prvú podmienku, ale druhá podmienka už splnená bola a tak Excel vypísal druhú odpoveď, v našom prípade písmeno B. If error, čiže funkcia na odchyt chýb. Základom funkcie if error je hodnota, čo môže byť vzorec, funkcia alebo odkaz na bunku. Ak táto spadne do chyby, či už pôjde o delenie nulou, VLOOKUP, ktorý nič nenájde, alebo chybnú hodnotu, funkcia if error vráti to, čo si nastavíme. V našom prípade potrebujeme, aby celková hodnota skladu bola vždy vypočítaná. Tu sme použili funkciu sum. Keď niektoré číslo v sklade nahradíme textom, všetky matematické funkcie naviazané na túto bunku spadnú do chyby.
Aby sme vždy videli vypočítanú hodnotu skladu, môžeme nastaviť funkciu if_error. Môžeme testovať, či daná bunka je v chybe. Ak je bunka v chybe, chceme, aby Excel namiesto toho napísal 0. Do funkcie if_error môžeme priamo zadať aj funkciu výpočtu. Takto budeme mať vo výsledku vždy čísla. Ďakujem.